včely. Sú malé, občas skoro neviditeľné a na prvý pohľad slabé. No ich energia, vytrvalosť a schopnosť spolupracovať môžu byť inšpiráciou pre ľudstvo. Práve ich schopnosť spolupracovať je čosi, na čo treba upriamiť pozornosť. Spoločnou prácou včelstvo zabezpečuje živobytie pre celé spoločenstvo. A tak sa nenápadný bzukot jednej včely mení na silný spoločný hlas celého roja. Energetické spoločenstvo je presne také isté ako včely úľ. Funguje presne na tom istom princípe, na základe slnka, pomoci slnka. Cez takýto medonosný plát včielky vyzberajú med a vlastne uložia si ho na horšie časy, na zimu. A v energetickom spoločenstve je to isté, že cez slniečko si odložíme elektrickú energiu do batérie a minieme ho vlastne v tom čase, kedy to potrebujeme. Tak ako včely krok za krokom tvoria bunky v pláste, rovnako aj my panel za panelom vytvoríme energetický systém, ktorý bude spravodlivejší, ekologickejší a odolnejší. Spoločnými silami si dokážeme pomôcť a prežiť horšie časy. Rovnako ako včely. Staň sa súčasťou energetického spoločenstva aj ty. Navštív energetickespoločenstva.sk